Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level, je to klasa. Vytvor štýl pre skupinu elementov pomocou triedy. Našou úlohou je pridať ďalšiu postavu. Podľa názvu Romeo, Ogre a Julia by to mal byť Ogre. Pridaj druhej karte jedinečný srdce pre obrázok. Tiež tam musíme pridať jedinečný titulok veľkosti H3 a jedinečné meno. Trieda klas je spôsob, ako zoskupovať podobné prvky tak, že im dáme rovnaké meno. Tak máme tu štýl a táto bodka pred menom toho štýlu zodpovedá tomuto atribútu klas HTML. No a hovoríme, že ten prvok, ktorý bude mať priradený túto triedu, bude mať oranžové pozadie. Tá trieda nie je priradená prvému prvku div, ale až druhému, takže oranžové pozadie má iba táto časť. No a máme pridať hlavnú hviezdu Romeogra do tagu div. Takže pridáme tag div a dáme mu triedu postava charakter. No a vidíme, že hneď sa nastavilo to oranžové pozadie. Jeho obrázok si nájdeme v galérii. Tak musí to byť nejaký ogr. Toto bude náš Romeo. Skopírujeme si aj tag img, aby sme to nemuseli písať. A už pridáme len podnadpis H3. Tam dáme jeho meno. Pozrieme si nejaký level z Code Combatu, napríklad z Púšte svätého Gorazda. Skúsime Púšny pastier. A budeme hľadať nejakého ogra a zistíme si jeho meno. Frandar. Takže meno bude Špion Frandar. Špion Frandar. Takže už máme meno a ešte dáme obsadenie. Bude hrať ako Romeogr. Romeogr. Tak. Malo by to byť v poriadku. A keby sme chceli, aby bola rovnaká výška, tak skrátime troška to meno. Bude to Špion Franda. Hotovo. Nezabudni na bodku. To je tá bodka, ktorá sa používa na miesto slova klas v CSS, keď vytvárame štýlovanie pre danú triedu.